Na dnešnom rokovaní vlády bolo viacero tém a bodov. Chcem upozorniť na najvýznamnejšie z nich. Predovšetkým na zlepšenie situácie v oblasti demokracie, vymáhateľnosti práva. Dnes vláda Slovenskej republiky prijala dve zásadné normy a regulatívy. Predovšetkým je to návrh novely zákona o prokuratúre a druhý, ktorý by som chcela vyzdvihnúť a počiarknúť ako dôležitý pilier demokracie, je zákon o tzv. O periodikách, tzv. Tlačový zákon. Vyzdvihnem z týchto materiálov základné tézy, doplňa ma kolegovia z vlády a sú pripravení vám odpovedať na vaše otázky. Čo sa týka prokuratúry, je to jasná priorita tejto vlády, pretože má byť garanciou vymáhateľnosti práva, právneho štátu a dôvery v justičný systém. Prokuratúru otvárame kontrole všetkých ľudí. Prokurátorov už nebude vyberať jeden človek, ale prokurátorom sa stanú tí najschopnejší, vybraní v otvorených výberových konaniach. Rovnako vedúci prokurátori budú vyberaní na základe výberového konania a zavádzame aj jednofunkčné obdobie. V rámci posilnenia procesnej nezávislosti prokurátora navrhujeme zákaz vydávania tzv. Negatívnych pokynov. Disciplinárne prešľapy prokurátorov už nebudú posudzovať len ich vlastní kolegovia. Okrem rozhodovania prokuratúry navrhujeme zverejňovať aj majetkové priznania prokurátorov. Pani ministerka, po diskusiách aj s predstaviteľmi generálnej prokuratúry prijala ich námietky a zmenila niektoré mechanizmy, predovšetkým mechanizmus vydávania záväzných stanovísk, kde stanoviská by vydával minister spravodlivosti alebo ministerka spravodlivosti na základe návrhu komisie, v ktorej by mali paritné zastúpenie tak generálny prokurátor, ako aj minister spravodlivosti, teda 3+3. Bez návrhu tejto komisie nemožno vydávať záväzné stanovisko. Rovnako zloženie výmerových komisí, ktoré by zostalo v zložení dvaja ministerstvo, jeden generálna prokurátora, jeden prokurátor samospráva a jeden zástupca Národná rada Slovenskej republiky. Zverejňovanie, spresňuje sa okruh dokumentov, ktoré bude prokuratúra zverejňovať a sprístupňuje sa na žiadosť od účinnosti zákona. K tlačovému zákonu. Tlačový zákon, novela, vysoko hodnotená IPI, medzinárodnou organizáciou. Tlačový zákon prináša zmeny v tých oblastiach, ktoré považujeme pre demokraciu na Slovensku ako nosné a dôležité. Je to predovšetkým tzv. Sporné právo na odpoveď, kde je zmena, zásadná zmena, ktorá sa dotýka predovšetkým toho, že sa môže uchádzať o toto právo fyzická osoba len v prípade zverejnenia a právnická osoba len v prípade zverejnenia nepravdivých skutkových tvrdení a hlavne dôkazné bremeno bude na sťažovateľovi, ktorý bude musieť preukázať nepravdivosť zverejnených informácií. Zároveň sa rušia akékoľvek sankcie zo zákona a obmedzuje sa právo na odpoveď verejných činiteľov v zmysle ústavou definovaného verejného činiteľa tak, ako to máme zadefinované v ústavnom zákone o konflikte záujmov. Rovnako na vláde prišlo k zmene, aby náhodou niekoho nenapadlo sa skrývať za nejaké iné inštitúcie. Takže pokiaľ by sa dotýkalo niečo konkrétneho politika, tak je tam dôvetok v zákone. Nemôže
takéto právo využívať ani politická strana a explicitne ani predsedovia alebo podpredsedovia politických strán. O ďalších zmenách podrobnejšie bude informovať pán minister kultúry. Z hľadiska transparentnosti predovšetkým vláda dnes prijala návrh pravidiel výberu, riadenia a odmeňovania zástupcov štátu. Schválené pravidlá reagujú na naozaj roky neriešený problém výberu, riadenia a odmeňovania zástupcov štátu vo firmách, kde má štát podiel. Obsahuje niekoľko zásadných bodov, ktoré určite zabránia pochybnostiam pri výbere ľudí do štátnych firiem, spochybňovaniu ich dostatočnej odbornosti, ale predovšetkým ukončia chaos v ich odmeňovaní a zastavia vyplácanie častokrát nehorázneho odstupného. Prvá dôležitá zmena. Všetci zástupcovia štátu vo firmách budú musieť podpísať tzv. Manažerskú zmluvu, respektíve zmluvu o výkone funkcie podľa obchodného zákonníka. Tieto zmluvy explicitne vylúčia akýkoľvek nárok na odstupné. Ich vzory musia ministerstva či Fond národného majetku zverejniť na webe. Druhá dôležitá zmena. Schválený materiál zavádza poriadok a jasné pravidlá pri pevnej časti odmien pre zástupcov štátu. Tretia dôležitá zmena. Kľúčovým problémom odmeňovania zástupcov štátu je úplne vágny a netransparentný vzťah medzi výškou odmeny a výkonom ich činnosti. Problematické sú aj kritériá, na základe ktorých sú zástupcom štátu vyplácané pohyblivé časti odmien a koncoročné bonusy. Toto sa zmení. Koncoročná odmena bude môcť tvoriť najviac 50% ročného platu, ale čo je dôležitejšie, je naviazaná na plnenie jasných, merateľných a dopredu na začiatku roka zverejnených kritérií. To znamená merateľné, jasné výsledky v tej ktorej firme. Plnenie týchto kritérií za predchádzajúci rok sa potom vyhodnotí a prípadné odmeny schváli valné zhromaždenie. A opäť, všetky tieto údaje budú dostupné na webe ministerstva, prípadne Fondu národného majetku. Z hľadiska výberu zástupcov štátu sme prijali rozhodnutie, že členov predstavenstiev budú ministerstva vyberať s pomocou výberových konaní, ktorých priebeh, spôsob nominácie, členov komisie a podobne opäť bude celý zverejnený na webe a na internete. Komisia ministrovi pripraví zoznam uchádzačov, ktorí splnili podmienky. Konečné rozhodnutie urobí minister, keďže je plne politicky zodpovedný za fungovanie firiem v jeho rezorte. Najčastejšia otázka je, do akej miery tieto pravidlá majú alebo nemajú prvok retroaktivity. Čo sa týka odmeňovania nových zmluv, to všetko bude nanovo urobené. To, čo som vymenovala. Nové zmluvy, nové princípy odmeny, odmeňovania, nové výšky platov a tak ďalej. Čo sa týka kvalifikačných predpokladov, Fond národného majetku prostredníctvom určených výberových komisí najprv zistí, v akom zastúpení a s akými kvalifikačnými predpokladmi v tej ktorej firme máme predstaviteľov, a v prípade, že nebudú spĺňať kritériá, bude zvolený postup. Toľko k týmto novým pravidlám. Okrem transparentnosti, vymahateľnosti práva sme prijali niekoľko ekonomických rozhodnutí, o ktorých bude informovať pán podpredseda vlády a minister financií, a zároveň sme prijali aj zákon o jazyku národnostných menšín, bude informovať pán podpredseda Chmel, a prijali sme aj projekt na tvorbu zamestnanosti, na vytvorenie nových 1200 pracovných miest v rezorte pôdohospodárstva, o ktorom vás bude informovať pán minister Šimon.
Schválený bol štatút nového splnomocnenca vlády pre rozvoj občianskej spoločnosti. Doposiaľ má vláda splnomocnenca pre rómske komunity, splnomocnenca pre územnú samosprávu, integrovaný manažment povodní a krajiny, pre informatizačnú spoločnosť a pri ministerstve financií pre vedomostnú spoločnosť. Na rozdiel od predchádzajúcej vlády, ktorá mala 18 splnomocnencov, napríklad splnomocnenca vlády pre ochranu smrečín a smrekových biotopov a tak ďalej, táto vláda pristupuje k menovaniu splnomocnencov na základe priorít, ktoré má v programovom vyhlásení vlády. Zároveň bol vymenovaný splnomocnenec vlády pre rozvoj občianskej spoločnosti pán Filip Vagač. Toľko z mojej strany. Nech sa páči. Ako to spravíme? Ešte chcete doplniť? Najskôr doplníme ešte k prokuratúre a k tlačovému a potom tie ďalšie. Ďakujem veľmi pekne. Ja nadviažem na to, čo povedala pani premiérka. Myslím si, že treba povedať, že zmeny v súdnictve a na prokuratúre sa nedajú oddeliť, preto keď je prioritou tejto vlády zlepšenie vymožiteľnosti práva, tak úplne logicky po tom, čo boli schválené zmeny sudcovských zákonov, tak museli prísť zmeny aj pokiaľ ide o prokuratúru. A podľa mňa aj v tejto oblasti je najvyšší čas na zmenu, pretože prokuratúra sa nemôže javiť akási nedobytná pevnosť, do ktorej nemá právo nikto vidieť. A treba povedať, že tieto zmeny, aj pokiaľ ide o justíciu a prokuratúru, majú spoločného menovateľa. Tým spoločným menovateľ je jednoznačne otvorenie pre verejnú kontrolu, či už sú to výberové konania, alebo je to zverejňovanie rozhodnutí aj rozhodnutí prokurátorov. Druhým spoločným menovateľom je odstraňovanie priestoru pre rodinkárstvo, kontrolu a pre rodinkárstvo, klientelizmus a odstraňovanie tých väzieb na konkrétne regionálne politické prostredie a štruktúry. A to, čo špeciálne vo vzťahu k prokuratúre považujeme za mimoriadne dôležité, je práve to spomínané posilnenie procesnej nezávislosti prokurátora, aby už nemohol v budúcnosti nadriadený prokurátor prikázať prokurátorovi, že má zastaviť trestné stíhanie v niektorej kauze. Dovolte, aby som bližšie sa venovala tým okruhom alebo tým otázkam, kde nastal určitý posun oproti zneniu návrhu, ktorý som predkladala do medzirezortného pripomienkového konania. Chcem povedať, že sme si pozorne prečítali a aj pozorne vypočuli pripomienky všetkých inštitúcií, ktoré nám pripomienky dali. Veľa sme diskutovali a myslím si, že v tých kľúčových, tých citlivých otázkach sme našli vyvážené riešenia, ktoré naplňajú ciele, ktoré sledujeme na jednej strane a na druhej strane sme vybalansovali aj možno niektoré obavy. Je to otázka zverejňovania rozhodnutí prokuratúry, kde sme hľadali taký model a taký rozsah zverejňovania uznesení prokuratúry a sprístupňovania uznesení prokuratúry, aby takéto zverejňovanie v žiadnom prípade nemohlo ohroziť účel trestného konania alebo nemohlo ohroziť práva fyzických alebo právnických osôb, ktorých sa to konkrétne trestné stíhanie týka. Preto práve z týchto dvoch dôvodov nechávame v zákone výnimku, aby niektoré rozhodnutia nemuseli byť zverejnené. Za veľmi dôležitý moment považujem to, čo spomínala pani premiérka, záväzné stanoviská. V programovom vyhlásení máme jasný záväzok, že upravíme túto otázku tak, že záväzné stanoviská, ktoré smerujú k zjednocovaniu postupu
prokurátorov na celom Slovensku bude vydávať minister spravodlivosti. Model, ktorý sme našli, je myslím veľmi vyvážený a neumožňuje ministrovi spravodlivosti prijať také záväzné stanovisko, ktorým by nesúhlasila prokuratúra. Preto sme zvolili model komisie, ktorej troch členov bude menovať minister spravodlivosti, troch členov generálny prokurátor a táto komisia, ktorá sa bude pravidelne stretávať a najmenej raz za štvrť roka, bude mapovať situáciu a predkladať ministrovi spravodlivosti návrhy na vydanie záväzných stanovisk. Bez návrhu komisie minister stanovisko vydať nemôže. Rovnako vyvážený model som presvedčená, sme zakomponovali do rozhodovania výberových komisí, či už ide o výber prokurátorov, alebo či ide o výber na pozície vedúcich prokurátorov, pretože rozhodnutie výberovej komisie je podmienené hlasmi štyroch členov výberovej komisie. To znamená, opäť prokuratúra v tomto prípade nebude môcť byť zjednodušene povedané prehlasovaná zo strany členov komisie, ktoré sú nominovaní vládou, respektíve parlamentom. Čiže prokuratúra tam má akoby zakomponované právo veta. Už dva týždne dozadu sme prezentovali s ministrom obrany aj dohodu, pokiaľ ide o vojenskú prokuratúru. Táto dohoda sa premietla do návrhu zákona, ktorý dnes vláda schválila. To znamená, vojenská prokuratúra sa zlučuje s civilnou prokuratúrou. Všetci prokurátori vojenskej prokuratúry, vrátane zamestnancov a čakateľov prokuratúry prejdú s účinnosťou zákona na civilnú prokuratúru, samozrejme spolu s náležitosťami, ktoré k tomu patria. Pokiaľ ide o majetok, ten ostáva ministerstvu obrany. Ja som presvedčená o tom, že tento zákon je dobrý, prinesie o mnoho viacej transparentnosti do rozhodovania prokuratúry, výrazne zužuje priestor pre korupciu, rodinkárstvo, klientelizmus na prokuratúre a čo je veľmi dôležité, posilňuje procesnú nezávislosť prokuratúra. Považujem to za veľmi významný návrh. Ministerstvo financií dnes predkladalo dva materiály. Návrh zákona o kolektívnom investovaní, to je rekodifikácia, ktorý obsahom je implementácia smernice, takže skôr má technický charakter zmeny, ktoré sú obsiahnuté v tomto návrhu. A druhým materiálom bol návrh opatrenia zvýšenie príjmov štátneho rozpočtu z dane z pridanej hodnoty. Pri tomto materiáli ide o to, že vláda uložila všetkým ministrom a vedúcim ústredných orgánov štátnej správy, aby všetky inštitúcie, ktoré patria pod nich, sa dobrovoľne zaregistrovali pre daň z pridanej hodnoty. Týka sa to právnických osôb, ktoré sú zdaniteľnými osobami, ako napríklad štátne orgány, ich rozpočtové príspevkové organizácie, štátne fondy, ale aj orgány územnej samosprávy a ich rozpočtové a príspevkové organizácie. A podstata toho návrhu je v tom, že takéto organizácie, ktoré nakupovali v zahraničí doteraz tovary alebo služby a neboli registrované tieto organizácie ako placovia dane z pridanej hodnoty, tak platili daň z pridanej hodnoty v zahraničí. Dnes, keď sa zaregistrujú ako dobrovoľní placovia, pretože nad sumu 13 940, keď nakupovala akákoľvek aj štátna inštitúcia alebo verejná, nad sumu 13 940 eur ročne, tak musela sa registrovať doteraz. Ale týmto opatrením my ukladáme vlastne všetkým, ktorí nenakupovali, neboli teda povinne zaregistrovanými, aby sa dobrovoľne zaregistrovali. A rozdiel bude v tom, že kým dnes takéto inštitúcie, keď nakupovali tovary alebo služby v zahraničí, tak zaplatili celú cenu vrátania dane z pridanej hodnoty v zahraničí. Dnes, keď budú registrované, alebo v budúcnosti, keď budú registrované, budú v zahraničí nakupovať bez dane z pridanej hodnoty a potom zaplatia túto daň z pridanej hodnoty u nás na Slovensku. Týmto predpokladáme, že dôjde k zvýšeniu príjmov štátneho rozpočtu v roku tomto
o 3,3 milióna eur a v tých ďalších rokoch o 6,7 milióna eur. Takže sú to, nie sú to určite zanedbateľné peniaze, hľadáme aj takéto spôsoby a formy, ako zvýšiť príjmy štátneho rozpočtu a ako neodvádzať zbytočne peniaze do rozpočtov iných krajín, ale odvádzať ich tu na Slovensku.